Sed musíš. Tlač ho tu, v pande. Takto si sadni do nej, tými kostami. Tak. Veď ide. Teraz ide dobre. Tak to ešte nešla. No, a ona sa ti pomaly do tej ruky nič nerobí. Len pekne takto dopredu, že tak svižne. Tak, to je fajn, takto nech chodí. On sa pomaly tam dá. Či chce, či nechce. Nie. Minimálne môže skúšať zase pred tými rohmi ju trošku zobrať na krátkej stene, ak sa bude dať minimum. A potom zase na druhej stene zase trošku dopredu nech ide. Ale viac menej všetko v takom svíženom tempe. Skús pridať trošku, tak? Tak, výborne. A stačí. A my v pohode už za chvíľočku. Skús urobiť diagonálne tak zmenu smeru. My sa nevadí, a už toč. Dobre, nevadí, dobre. Presadni, tak. Super, pochválil, ale dopredu nech ide, nech ti nezastane. Jo. A ešte raz to potom v tom druhom rohu skús. Tak, a už toč. A všetko sedom. Tak a dopredu. Tak, super. Tie zmeny smeru sú dosť dôležité potom, lebo tam ona si bude hľadať tu, aby išla rovno. Ty musíš vidieť, ak ide rovno. Tam si ju pri tých zmenách koriguješ ty. A ona pochopí, že na to slúžia tie holenia. Vyskúšaj ešte raz. V tom druhom. Môžeš točiť, nemusí to byť perfektné. Tak. Super. V takom tempe. Drž ju v takom tempe. Povolej trošku. Dobre. Tak. Presadni. Tak. Super. Pochváľuj.